Trajenci, krásny, milý, ústretový, slnečný prejazd. Ja som si teraz kontroloval, že či mám dobré okuláre. Ale mám, áno, áno. Neboli sme tu strašne dlho a ja keby sme sa cítili teraz jak doma. Úplne. Trajenci, krásny, milý, ústretový, slnečný, prejazdný viden. Práve ste si zapli najnovšiu časť street foodu. Dneska opäť z Bratislavy. Hovorím vždycky, že chodíme po celom svete a väčšinou sme dostali proste, že by od vás, že chodíte len v Bratislave, tak teraz sme vám dali strašne veľa dielov, ktoré boli z východa a presunuli sme sa naspäť do domovského rajónu. Viete? Do Záchoda. Áno. Hej. To sme. Vy viete, že čo mi teraz pristane v ruke? Keby ste nevedeli, tak toto je dopis od Janka. Pošty pre teba, len Janko nemohol dojsť. Katka som v Irečitej obci pri Bilina na úpatí Západných Tatier. Tak som si ho donesel sám. Najlepšie, ne? Ja, mimochodom, keby ste to akože nespoznali, ja pre najnovších divákov v tejto obalke je napísané, čo dneska budeme jesť. Vyhrotené rebierka v Bratislave. To je on čo. Není to dneska šala. Bomba, potešili sme sa úplne všetci. Dúfam, že si aj vy zeberete niečo dobré, aby ste proste zás mne nenadávali. Vieš, čo mi sa hovorí strašne veľa ľudí? No. Teraz som išiel pred Brixton, to je, alebo neviem, Urban, tuším, ale to je jedno. Išiel sem a taký pánko, takou pani, takto, ak ma videl, takto, že kúkam, ne? No poď sem. Prosím, ne? No tu poď sa, ne? Z manželku sa odfotím, sa dal, ne? Odfotím, no. Ja sa mám strašne rád, že ale aj sa nenavidím. Pán, prečo? Že ja musím ísť do každej reštaurácie ze svoju dceru, že do kerej ty dáš za dceru. Víš už, koľký som bol? Hovorím, brutálny bol. Potom došla aj dcera, zlatá, veľmi zlatá. Myslím, že to aj kúka, všetko dobré. My ideme, ne? Poďme jesť. Ja by som vás poprosil, ja si nedám pivo, ale mám si dať pivo, keď je to pivo, ne pivo, ne? Mám si pivo, ale môžete mi urobiť, že šnit, jasne. Bomba. No a dneska máme tému, že najlepšie rebierka. Dobre, my máme vysoké rebra. Čiže také bočikové. Bočikové, no. Takže máte na nich chuť? No určite. Dobre. No a vidíte, že rebra sú tu furt není, ale stala sa nám taká vec, ktorá sa nám nestala prvýkrát. Ale došlo majiteľ povedal, že vlastne, že nechce, aby sme to natáčali. Tak nebudeme, ideme ďalej. Nastaj pivo. To je asi dobré pivko, že? Ale tu máme aj takú pokusnú hladku, kde pre každého toho pivka po jedno vecí. Či? Ideme do toho? No jasné. Poďme do toho. Aj by som vás poprosil nejakú sodu s citrónom. Objednáme aj jedlo. Rebierka. Veľké, malé. Jaké sú veľké a jaké sú malé? Tu máte 350, sú malé a 700 veľké. Tak to ti veľké. To mi bude málo. Nevadíš, ako je prvá reštaurácia. Viete ako. Kde nás nevyhodzili. Ďakujem veľmi pekne. Tu máte ten lager 12, APA 14, White Sands, Mave alebo to letné summer. Fú, ďakujem pekne. A máme tu posilu dneska. Aha, ideme aha, vysvetľovať? Áno. Čo tu robia? Po tvojej pravej ruke. Po mojej pravej ruke. V modrom rohu. Áno. Sa nachádza. Viktor. Áno. Po tvojej pravej ruke teraz v opačnom ty, rohu. Ty predstav opačný roh. Diana. A prečo sú vlastne tu? Sú to naši priateľovia. Áno, yeah. Priateľovia. Že vy nemôžete. Ale priateľovia môžu, viete, áno, tuto sa môže stať môjim priateľom iba za 144 eur mesačne. Presne tak. Možno si posunem nejaké heslo na Netflix. A OnlyFans je tu. A vždycky s priateľmi potom fotíme spoločné fotky na OnlyFans. Keď napíšte do komentára, či chcete aj vybiť naši priateľovia. Budeme veľmi radi. Začneme ako inak, ako tmavým. Once you go black, you gonna need a wheelchair. No, ale toto je dosť dobré čierne pivo. Až také karamelové. Veľmi dobré. Áno. Na to, že je čierne. Toto je ten summer. Pustí sunset. Športový režim v aute, hudba vedľa mňa, more a sunset. Bombové. Toto. Práve tu niekoho zastrelili zase. Nevadí. Inak akože troch ľudí až zastrelili. Ale chcel som povedať, že veľmi pekné prostredie, že my sme vlastne v centre Bratislavy, ale tým, že sme vlastne ako keby nižšie v pivničnom priestore, tak nevidíme na ulicu, ale počujeme ju, že sa tam strieľa, ale nás sa to netýka. Áno. Lebo my sme proste na pive. Áno. Chápeš? Brácho, neviem, či toto není sunset. Športovne nežím v aute. Hej, toto je také svieže, také až sladkavé, skoro jak desperátko. Kámo, ja odporúčam vyskúšať úplne všetko. Ako si zás úplne všetko nejdem skúšať, víš, v tejto modernej dobe. Chápem, no. Ale nikdy nevíš. Kúka je barakuda, vypravala. Vyskúšal všetko. Toto bude IPA. To je také veľmi také lahodné, také medové. Hej, toto mám rád, ale toto je lepšie. Sám si. Toto je úplne klasické pivo. To je ten lager. Je, áno. Za mňa topka toto. Je to také jemné, toto stredia a hneď druhé poďme toto. Potom by som dal toto a to tmavé a toto úplne nakoniec, lebo toto je úplne obyčajné pivo. Na
Na prvý pohľad dobre. Na prvý pohľad dosť dobre, ne? Aj kysele, aj chlebiček, ešte ten chleba aj vrelý. A keď ste takto hlavu normálne sa urosí. Hen, aha. Preto si sa orosil. Áno, sme si kúkali do očí. Počúvaj, skúška toho, že či je to rebro dobré, je, že túto kost vytáhnem bez toho, aby proste, že kdokoľvek tu proste utrpel nejaké zranenie. Volajú veľmi tak, akéby zaudenie. A je určite na nich táto omáčka. To je barbecue omáčka, ale keď si dá samotnú tú omáčku, dal som si ju s chlebem. Tak je veľmi zaujímavá. Neviem sa zbaviť toho, akéby kečupového dojmu, ale už viem asi, čo to tam robí. Lebo má to taký udený nádych, ale potom na konci je to také fresh. A akéby tam boli paradajky. Vieš, akože surové. Ne, že uvarené. Veľmi dobré. Akože za mňa topka. Určite tam je udená paprika. To by som ešte podotknul, že čo všetko nám dali k tomu kysele. Máme tu voľajaké chalapeňovské. Toto neviem, či sú zavarané alebo kvašaky. Zavarané. Skôr sladké ako kyselé. Majú v sebe aj takú trošičku pikantnosť, ale možno to je len, že to bolo opreté. Už ideme na tie rebra. Poďme. Samotné. Sú uvarené úplne presné. Nejsú rozvarené, nejsú nedovarené. Majú aj hutnosť, ale sú aj veľmi jemné. Sú veľmi dobre dochutené. Skoro nepotrebuješ tú omáčku k tomu. Tieto rebra sú vyhrotené. Takže bez randy. Sú naložené, pozri sa na tú proto štruktúru a jak ja proste tie rebra viem oddelovať. Nejsú pikantné, nejsú také, že úplne klasické. Rozumej tomu, že sú predvarené s bobkovým listom, s cibulou, s cesnekem a tak. Táto chuť je trošku iná, také viacej dokorenená. Cítiš tam reálne takú tú grilovanú spaleninu. Ja neviem, či to robia na dreve, ale je tam cítiť grilovaná spalenina, môže to byť len tými spalenými kusočkami. Je to podľa mňa spalený cesnak, je to tak proste cítiť. Akože ja som fakt, že unesený. Vy hovoríte čo? Ja som dlho nemal rebra, tak nemôžem úplne hodnotiť, ale je to teda zaujímavé. Hej, veľmi dobre, že nejsú bežné. Tieto uhorky. A celkovo tie nakladané veci sú, že pridávam. Hej, a to je pekne vidno, že to je domáce. Chleba exkluzívne kšupavý. Kamo, že fakt, že dobrý a úplne to pasuje všetko. Lebo máš tu tie kontrasty tých chuti. Chrunkavý chleba, veľmi dobre spracovaný meskom. Spojitosti s tou omačku, s tým kyselým a s tým chlebem. Úplná topka. A ešte keď vlastne si pič piva. Podľa mňa toto je exkluzivitka. Vy všetci, čo doma kúkate a teraz budete písať, že za 26 eur neviem, čo mám. Kúkni sa okolo seba. My sme nemali voľný stôl, nám ho uvoľnili. Čiže je to veľa? Alebo není to veľa? Že nás teraz zeberú na exkurziu, že jak tu vara pivo. Tak poďme sa na to. Tak si to ideme kúknu, ne? A toto, čo som teraz mal umožnené ja, si môžete vyskúšať aj vy, lebo tu robia exkurzie. Takže my ideme ďalej. Oh yeah. Tak jedno. Dobre, ale aké? A jaké varíte? Máme klasický ležiak 12, potom máme kúpatké tmavé pivko a oranžové a summer. A máme ešte rezov. Máme summer. Na jedine by som vás poprosil rebra. A proste si k tomu nejaké hranolky, ale popačne si nejaké zostanenko. Určite chleba. Ešte vás poprosím nejakú veľkú sódu s citrónom. Padla mi pena rýchlejší, jak tvoj frajer. Nevadí, aj tak vypadala jak jarová. A je to dosť dobré. Mhm. Toto mi dosť chutí, kámo. Není to jak obyčajné pivo. Je to skoro jak Radler. Ladler. Výborniacké. Yeah, motherfucker. Máme degustačnú porciu reber. Pichaj ho, ja dovolím. Neskúšajte mi dožať penáze, voľajaké. Jasne. Hned vím, proste kade. To prejde, viete. Kúkni sa na to. Sú také jak blatko. O môj bože, sú veľmi červeného typu, čiže tam je veľmi veľa paprikového typu. No sú iné, ale čo je na nich iné? No sú menej mesité. Tieto rebra sú viacej také sladkavé. Má z nich strašne medový dojem, ale je to aj vidno. Všetky tie zhorané časti sú med. Meso je úplne blatové, vidíš to? Znamená, že je veľmi rozvarené. No podľa mňa dosť, až presušené. Takže na ľahku to není. Ne, kajne. Ale tak sme to nemali napísané v scenári. Ne? Mali byť vyhrotené, to bolo znova, pretože to? Nikdy som nejedol lepšie rebra. Ó môj bože, pozri sa, aké sú, pozri sa. Túto kost by som obhrizával celý deň. Kúkaj, však to není ani maso. A zvládol som si zub teraz. No kámo, ja neviem za zadacku. To není dobré ani cena, ani výkon. Toto je domáci chleba. Ja by som o tom strašne polemizoval, že jedol som barziaký domáci chleba. Nakrajaný robí domácky dojem, lebo ani jeden kúsok není stejný aký. Pekne vidíš tej štruktúre toho chlebika, cibulku, akože je dobrý. Ale kámo, že by bol domáci, neviem. Nechcem sa vadiť, že možno naozaj je tu niekto, kto peče takéto chleby. Nakoniec sme sa dohodli tak so scenárom, áno, že nemôžem povedať, že to je zlé. Je tam menej masa, sú menšie tie rebra. Je to priemerné, uspokojivé. Presne ako povedal Juraj, je to uspokojivé. Cena, výkon, pivo, teplo. Bez nalepky, poďme do poslednej prevádzky. Ja by som vás poprosil o rebra. Jeden šnit. Všetko dobré, je to šnit a tuto majú to pivečko dobré. Tuto ani nevymýšľam s takými p***ami, že nejaké IP a neviem nejaké čo. Tuto si proste k tým rebram p***š to pivo, lebo sedíš šenku a všetci pijú pivo. No, dal som si ešte k tému solidičku jednu. Vlasifo. A dál?
Co dá? Nic dá. Dva sifóny. Vieš, že to 500 gramov, ne? No. Je? Je. Je. Opticky, aké by si kúkal pod vodu. Sa to proste celé rozšíri. Keď si porovnám tieto tri taniere, tento plech vyhráva. Ježišmarja, jak to voní. To tak strašne voní. Nadýchneš sa, aké by si sedzel pri ohni. Bojíš to roba na ohni. Na dreve. Meso sa úplne rozpadá. Aj tá kosť by sa dala jesť. Úplne v pohode. To je almázia. Pozri sa, jak to leze z tej kosti dole. Sa nedá polemizovať o tom, ako v niektorých reštauráciách, že či sú tie rebra čerstvé, že neskajšie. Lebo tuto nič druhé podľa mňa ani nemajú. Majú? Akože majú tu asi v Lísku že veľa vecí, no. Ale ja som tu ešte asi nevidel ani nič iné jesť nikoho, jak títo rebra. Tuto ti nedajú k tomu chleba, ale automaticky ti to posadza na zemačeky, ktoré sú grillované na ohni. Máš tu tri omačky, kečup, horčica a cesnakový dressing. Toto stojí 16 eur. Oproti 27 a 20 za toto. Uznaj, cez podávanie, prílohu a dressingy je toto najvás. Cesnakový dressing sme mali aj v tej predchádzajúcej, toto nebol cesnakový dressing. Toto je cesnakový dressing. Tie rebra sú tak dobré, kebyže si mám vybrať jedno jedlo, pred smrťou, tak si dám tatara. Hneď potom, keby som ho dojedol, tak by som si dal toto. A ja vždycky, keď sem dojdem, ešte sa mi nestalo, že by som tu mal zle rebra. Určite tam teraz napíšu komentáre ľudia, že ja som tam mal oné, pre 4 mesa sme večer o pol 8 suché rebro. No však, lebo si prepač. Jediný taký jemný defekt, čo tu vnímam je, že keď si niečo objednáš, už nemáš chuť si objednať nič ďalšie. Ale to není kvôli neviem čomu, to je kvôli asi prostrediu. Ty máš chuť len už pivo, nech neotravuješ proste. Ale toto je exkluzívne. Spadli sme na lebo je 405 stupňov. Chcel som povedať, že nejsme úplne že v centre, ale ten rozdiel je strašný. Jak keby sme boli že v inom meste. Proste ja, tuto, keď mám chuť na rebra, mne napadne len toto. A teraz môžete písať neviem čo, tam chcete písať, kľudne to tam píšte, ale vždycky hovoríme, aj na začiatku tejto relácie sme to povedali. Tieto videá sú o tom, čo si myslím ja. Či mi dáte zapravdu, to mi je absolútne jedno, lebo toto sú najlepšie rebra, absolútne sa nedajú porovnať a keď sa niekto bude chcieť vadiť so mnou o tomto, tak nech dojde sem, môžeme sa tu povadiť. Zemiačik je zemiakový čips, aké by ho krájali v slepeckém ústave, čiže taký hrubý, ale je exkluzívny, proste je upečený na ohni. Chápeš? Na dreve. Almazie. Nemáš čo? Akože není ani oslovený, ani nič, môžeš si to všetko urobiť sám, ale je to exkluzívne. Je to proste, aké by si bol na grilovačke, alebo na taboráku. A to meso, pozri sa, jak je, to je proste, to sa rozpadáva a mi nehovor, že z tohto sa nenajíš. Takže exkluzívne. By som naozaj, že som zaujato odporučiť každému, kto dostane chuť na rebra. Ľudia vidia video, ale či uvidia v ten pravdu, 30 Filip, že ve videu je pravda. Ešte toto vás upozorním, že keby vás napadlo nekde, že ideme večer tam si sednúť do strýcu, ukazoval, tak radšej sem zavolajte a dajte si stôl, lebo tu si bežne nesadneš. Ja si poviem, čo je dobré. No a máme tu koniec tejto podľa mňa prvej začatej ságy, lebo téma rebra môžu byť kdekoľvek na svete, kdekoľvek v Bratislave, čiže Bratislava rebra 2 a kdekoľvek na Slovensku, čiže rebra 147 diel, očakávaj niekedy 2038, ale určite sa na ňu už teraz tešíš. Áno. Rozebrať tieto 3 prevádzky, respektíve 4 prevádzky, ktoré sme navštívili. Tej prvej nám nedovolili natáčať. Nevíme prečo, rešpektujeme to, ďakujeme, že sme tam mohli sedieť, všetko dobré a nech sa vám darí. Nebudem udeľovať žiadne body. Ďalšia prevádzka, ktorú sme navštívili, bol Mešťanský pivovar. Sedeli sme hore, mali tam extrémne teplo, strašné. Akože ruka mi nestihla ovievať, kebyže tam mám sedieť a piť pivo, roztopím sa. Vonku, tá mini teraska, tam je to o niečo lepšie. Čo sa týka piva, tak pivo bolo exkluzívne. Kámo, vybral som si proste, že random hovorím Sunrise, Sunset, pivo nech mi dajú. To pivo bolo neuveriteľné. A klobúk dole pred tým sladkým, čo tam funguje. Čo sa týka tých reber, tak boli uspokojivé. Lenže my riešime čo? Že čo je vyhrocené? Keď si dáš ty výborné pivečka, tam ťa tie rebra neurazia. 5 bodov. Že bolo to také, že bežné, ale to pivo bolo exkluzívne, ale nehodnotili sme pivo. Bam. Ďalšia prevádzka, ktorú sme navštívili, bola Fabrika. Exkluzívny priestor, exkluzívna obsluha, exkluzívne rebra, ale aj exkluzívna cenovka. Uznaj sám, bolo to fakt, že dobre. Všetko bolo výborné. Od prílohy cez domáce tie fermentované zeleniny k tomu, výborný chleba, proste v centre. Akurát, že počuješ to centrum, ale nevidíš ho. 8 bodov. Tie 2 body proste, že nedám kvôli tomu, že to je drahé ako... Pomer cena výkon. Chápeš? Mali to tam nafulované, čiže pre väčšinu asi ľudí, ktorí to navštevujú, to není tak drahé. Mne sa to zdalo drahé, ale určite tam znova pôjdem na tie isté rebrá a dám si aj to isté pivo a dám si to proste všetko dokopy. Tiež. Bam! A víťazom dnešného dielu je... Yeah! Bizon. Je to Schenk, proste v Ružinove. Nepovedal by si nič. Majú tu že plzeňský prázdroj, no vedľa sú oné potraviny. Je to kúsek od hraničnej, kde sa vlastne dávajúci metadón, keď treba. Ale tie rebra, aj to pivo, aj to prostredie je exkluzívne. Chod tu na hajzel. Keď štíš, tak nemusíš absolútne používať ruky a môžeš ich zamestnať proste želonou. Šiškou na bok. A môžeš ťať šírinu, lebo majú tam citróny a to je jedno. Keď je citrón na zemi, už je dobré. Ja by som strhol ten jeden bod. Nemyslím to tak, že obsahuje oni tu fajn, ale nemáš pocit, že si tu vítaný. To čo je? Prosím? To čo robíš? Prepáčte, ja vám nerozumiem.
Ty nevieš čítať! Ale rebra, top, top kvalita, top cena, top akože pivko. Ja by som dal 9 asi bodov. Ale patrí im zástena a patrí im nálepka vyhrotené podľa mňa. Nebudú chcieť. Alebo ja nevím, že uvidíme, ideme to vyskúšať. Priateľovia, máme za sebou ďalších 15 minút k***skej srandy. V tomto videu ste sa aj niečo dozvedeli, aj by ste si mali vytvoriť mienkotvorný názor, že kam sa ísť najesť za dobré peniaze, my to robíme pre vás. Čiže to robíme za dobré jedlo pre všetkých. Yeah, motherfucker. Ďakujeme ti, že si dokúkal toto video až do konca. Ďakujeme. A keď to budeš robiť naďalej, tak ťa čaká dlhý, blahobytný život, plný peňazí, entuziazmu, dobrej nálady a exekúcii. Bomba. Keď napíšeš do Instagramu, že street food, vybehne si rámeček, že vyhrocené a dole sú ohne. Tak s tým rámečkom môžeš natočiť alebo odfociť niečo vyhrocené. Je úplne jedno, čo to je, že či má frajerka nové galotky, odfoc to, natoč to. Hej, nemá nové galotky. Alebo či nalakovať spoiler na Octavii dvojkovej. Bomba, chápeš? Keď otrhneš koleso v prvém jarku, odfoc to, natoč to, lebo si to vyhrocil do zatačky. Označ mňa, Started Up a Juraja. Niekto z nás to určite prezdiela. Minimálne hneď prvého človeka, čo uvidím, že ma označil, že do jarku. Určite ťa prezdielam, kámo, a možno ti aj dojdem pomoc, alebo ti donesem zasteru. Dole pod videom je link, na ktorom sú uvedené všetky prevádzky, ktoré sme navštívili a aké sme im dali hodnotenie. Keď sme pri zasterách, máme pre teba merče, ktoré by si si mohol a možno už aj máš. Mal by si si kúpiť, lebo proste umreš. Je to v černém, čiže môžeš si to zebrať aj do hrobu. Zíde sa si to. Pusti si ďalšie video staršie tu. Hlavne myslíte na mňa. Všetko dobré.